Neviem, Tomi, či si pamätáš, ale kedy si dávno som bol u teba, si mi práve pušťal to porno, tak... Keď som išiel od teba, tak si ma išiel odprevadiť a ja nebolo, lebo Tomáš býva nieďaleko odo mňa a už bol večer a ja nejazdím hromadnou dopravou, lebo všetko mám blízko a keď tak akože som natoľko bohatý, že idem taxíkom, ale... Bodaj ťa porantal. Áno. Ja som tak bohatý, že ešte aj v lete mám aircondition pustené a mám otvorené okna. A tak hovorím si, že pôjdem teda po 30 rokoch trolejbusom. Hore palisádami, tak ja som netušil, že sa dajú kúpiť lístky cez SMS, to som vôbec nevedel. Ja som tam došiel ten trolejbus a dvere sa neotvárajú, tak som tak akože robil, vôbec netušil som. Potom pani babka to palicou otvorila dvere a vošli sme donútra a aj tie trolejbusy nádherné sú, tam je televízory. Ale čo sa nezmenilo od komunizmu, furt sa sedí aj smerom naopak, dozadu. Akože ne smerom do jazdy, ja hovorím, to nemám právo vidieť do budúcnosti. Prečo sa ja musím pozerať do minulosti? Čo keď sa ma niekto opýta, pán Satmári, neviete, kam tento trolejbus ide? A hovorím, neviem, kam ide, ale viem, kde bol.